Čaute. Dnes to bude taký rýchly flow mojich takých obľúbených cvikov, ktoré rada cvičím, keď mám málo času, ale chcem si zamakať. A keďže si chcem zamakať, tak si zvyknem dať takéto závažička na nohy, čiže ak máte, tak môžete použiť. A dúfam, že sa vám bude tento flow páčiť. Tak môžeme ísť na to. Začneme v stoji. A s rolldownom, takže sa postavíme pekne na šírku bedrových klbov, trošku ťahneme, trošku viac vidno. A vytiahneme sa do hĺbky, ramena široké, dlhý krk, dlhý pás a stojíme tak rovnomerne všetkými časťami chodidla na podložke, nadýchneme sa a na výdych pomaličky hlava sa skláňa dole k zemi, ramena padajú, hrudník padá. Brucho je stiahnuté, čím dlhšie nechávame pánu ako keby na svojom mieste, čím viac sa zaobalíme v chrbtici cez prácu brucha. Teraz pomaličky sa ohýbame aj v bedrovom klube, pričom ale nesadáme si dozadu, že ten bedrový klub alebo tá pánva zostáva úplne na tom istom mieste, len sa teda ohneme vpred, najviac ako sa vám dá smerom k zemi. Tu sa nadýchneme, brucho je stále stiahnuté, na výdych pomaličky najskôr vrátime tú pánvu ako keby na to svoje miesto okolo tých bedrových klbov a cez guľatý chrbát stavec postavci vyrolujeme pekne do spriamenia. Pôjdeme ešte dvakrát takto, že na výdych pomaličky zrolíme to, môžeme ísť už trošku rýchlejším tempom, ale nie veľmi, že chceme vždycky precítiť ten pohyb, tú prácu svalov a výdych pomaličky hore. Stále stojíme pevne chodidlami na podložke. A ešte jeden. Stiahnuté brucho. Pomalinky cez guľatý chrbát. Pánva stále zostáva na tom istom mieste. Tak. A vyrolujeme. Poďme ešte jedenkrát. Tentokrát dostaneme už dole. A pôjdeme sa dať do takej striežky, že si prerúčkujeme trošku dopredu a prešlapeme si tu z nohy na nohu. Pomaličky. Snažíme sa ukladať jedno druhé chodidlo, snažíme sa byť zároveň v také výstrednom chrbáte. Široké ramená, široké lopatky a snažíme sa mať aj nie prepnuté lakte, ale trošku také mierne povolené. Brucho stále stiahnuté a vystretý chrbát. Ešte 3, 2, 1. A pôjdeme teraz z tejto pozície do plenku. Takže sa dostaneme, keď si opravte tak, aby ste sa dostali do pekného plenku zápestia pod ramenami. A dostaneme sa pekne do takej peknej rovinky s výdychom. Vrátime sa späť do striežky a dvihneme pravú nohu smerom k stropu. A špička prepnutá. A ideme teraz pokrčiť to koleno do plenku a dvihneme naspäť. Pokrčíme, dvihneme naspäť. Stále sa snažíme stáť na tej špičke a byť taký vycentrovaný, že je trošku viac zaťažená do kríža pravá ruka, ľavá noha, aby sme nepadali na tú ľavú nohu celou váhou tela. Brucho pekne stiahnuté. Ešte 3. 2, 1 a vrátime sa do plenku druhá noha. Pokrčíme, dvíhame hore. Brucho je pekne stále stiahnuté. Dáme si veľký pozor, aby sme sa to neprehli v celej chrbtici, ale zdvíhame tú nohu cez ten zadok, pričom je brucho krásne stiahnuté. Stále široké lopatky. Tiež pozor, aby sme neprepadli s lopatkami k sebe. Ešte poďme 3. 2. 1. Položíme do plenku. Vrátime sa do striežky. Ešte si túto prekráčame z nohy na nohu. Pomaličky položíme kolena a uvoľníme na pätách. Super. Prechádzame na brucho, že sme si zahrali vlastne celé telo, ruky, ramená, bedrá a celý ten kor. A teda je to taký pocit, ako keby naozaj trošku, že sme zrýchlili ten tep, takže taký warm-up.
Ideme ďalej na prácu na brucho, že ľahneme si na chrbát. Ruky si dáme pekne za hlavu, prekrížime prsty, široké ramena, široké lakte. Tu sa nadýchneme, pekný neutrálny chrbát. Na výdych. Stiahujeme brucho, dvíha sa jedna noha do tabletop pozície. Druhá noha, nadýchneme sa znova. S výdychom sa dvíhame pekne do chest liftu. A ideme single leg stretch. Jedna noha dopredu, druhá noha dopredu. Zostávame pekne v chest lifte, široké lakte, široké lopatky. Brucho stiahnuté. Ešte 4, 3, 2, 1. Zostávame stáť. Ideme obidvoma nohami. Koľko sa vám dá do toho výstretia. Dáme pozor, aby sme to takto nezdvihli od tej podložky. Ešte 3, 2, 1. Zostávame stáť a ideme do criss-cross. Opačná lakeť k opačnému kolenu. Tu stačí nohu vystierať do 45 stupňového uhla. Stále brucho stiahnuté, stále palma neutrálna. Ešte 4, 3, 2, 1. Pritiahneme si kolena a spustíme hlavu, hrudník, uvoľníme. Pokľúkame sa pekne zo strany na stranu a dáme si ešte jeden set. Tiež do rotácie, tiež od šikmých brušných svalov, s rukami na stranách. Otočíme len dlane, nohy vrátime do tabletop pozície a spine twist. Spine sa volá nádych na jednu stranu s výdychom späť, nádych na opačnú, výdychom späť. Ak máte náhodou na nohách tiež tieto závažička, tak je samozrejme rozsah menší, lebo by sa vás to teda preváži a zdvihne sa tá lopatka, hej, že to nechcem. A samozrejme, o čo si intenzívnejšia je tam tým pádom práca na tie šikmé brušné svaly, aby nás to pekne udržalo na stranách. Znova pozor, aby sme si nezaťažili, teraz keď ideme na stranu tú ruku, ktorá je na strane, že sa na ňu nepadá. Tlačíme kolena k sebe, pozor dávame, aby sme nepredbiehali takto nohu s nohou, že nech to nie je taký pohyb, že si kopkáme kolenami, alebo teda pred kolením. Ešte 3. A 2. A 1. Vrátime sa späť, položíme jednu druhú nohu a uvoľníme. Aj stehna, aj brucho. Bola to taká spolupráca teda brušných svalov a tých stehenných svalov pekne z prednej strany. Samozrejme menej stehen bude, ak tam tie závažička menej budeme. Dobre, pokračujeme ďalej. Ideme na zadné stehna, zadok, vnútorné stehna. Takže priblížime si nohy trošku bližšie, ruky zaprieme do podložky, otvorené krásne a ramena naširoko a ideme pomaličky do podsedenia a vyrolujeme sa krásne dohora, tu je nádych. A s výdychom sa pomaličky zrolujeme späť, ako taký side efekt. Je tu stretch na to predné stehno. Hej. Čiže keď cítite predné stehno, tam je pravdepodobné, že cítite ten ťah toho svalu, že sa naťahuje. Ale aktívny a skrátený, ale teda akože v tej kontrakcii koncentrickej, tej skrátenej je ten hamstring, ten spodný stehenný sval. Stiahujeme brucho, držíme ho stiahnu pekne vedome a ramena si tlačíme pekne do podložky. Pozor, aby sa nám to tu tak nezaobalilo, keď rolujeme tú chrbticu. Snažíme sa držať tie ramena čo najotvorenejšie a nacítiť si tú postupnosť. Ešte poďme dvakrát. A jeden. A ešte posledný, s týmto sa pripravíme, zostávame v bridge pozícii. A tu pomaličky prechádzame váhou tela na ľavú nohu, zostávame pekne v tom podsedení, dvíhame pravú.